Predseda vlády Robert Fico vystúpil v rámci hodiny otázok v Národnej rade a počas jednej z odpovedí sa veľmi ostro pustil do progresívneho Slovenska. Svoj názor formuloval síce stručne, ale o to tvrdšie. Fico priamo v plene povedal, že si pomôže citátom z denníka SME. Podľa jeho slov práve jeden z novinárov tohto denníka označil progresívne Slovensko za jednu veľkú prázdnu fľašu. Fico dodal, že tieto slová sú o to silnejšie, pretože prichádzajú od človeka, ktorý podľa neho dlhé roky podporoval ich politický tábor a pracuje v médiu, ktoré označil za napoli financované Sorosovými nadáciami. Premiér pokračoval metaforou, že ak máte pred sebou prázdnu fľašu s peknou etiketou, nemôžete sa čudovať, že obsah vo vnútri chýba. Tvrdí, že presne tak vníma návery progresívneho Slovenska. Znejú lákavo, no podľa neho vôbec nereflektujú realitu, dopady na ľudí ani základný rámec štátnej suverenity. Fico pripomenul aj ďalší citát, ktorý sa objavil v médiách. Prirovnanie, že voliči PS si touto prázdnou fľašou kúpujú niečo, čo budú musieť neskôr vypiť až do dna, aj s nepríjemnými dôsledkami. Ako príklad uviedol ich vyjadrenia k Benešovým dekrétom, či návrh, aby európske právo malo prednosť nad slovenským vo všetkých oblastiach. Podľa premiéra tieto postoje ohrozujú slovenskú štátnosť, výsledky povojnového usporiadania, aj základné princípy národnej suverenity. Svoj prejav zakončil slovami, že progresívne Slovensko je prázdna fľaša už aj bez etikety. Ďakujem. Takže nasleduje tretia otázka. A to je od pána poslanca Ježíka. Vážený pán predseda vlády, ako vnímate ambíciu opozície otvárať Benešové dekrety či meniť ústavu tak, aby sa úplne podriadila právu Európskej únii? Nech sa páči. Mám iba asi 1,5 minúty na takúto vážnu tému. Ak dovolíte, použijem cudzie slova. A použijem slova novinára z denníka SME, ktorý povedal, že progresívne Slovensko je jedna veľká prázdna fľaša. A má absolútne pravdu. Viete, to sú silné slova, lebo to hovorí v podstate váš privrženec, človek, ktorého polovička platu ide od Soroša. Je to na polovičku vlastnený denník Sorosovými nadáciami. Čiže ak máte prázdnu fľašu a na tej prázdnej fľaši je iba nejaká etiketa, tak prosím, nečudujme sa, že budú prichádzať s návrhmi, o ktorých netušia, čo môžu znamenať pre reálny život. A dúfam, že sa zase na mňa nebude nikto hnevať, ak budem citovať ďalej pána Šoltésa, keď povedal, že v súvislosti s Benešovými dekrétmi, s tým, s čím prišli v progresívnom Slovensku, to ako keby ste namočili do tej fľaše prázdnej a potom, keď tú fľašu kúpite, lebo hlasujete za tú fľašu prázdnu, to budete musieť vypiť až do samého dna. To je presne progresívne Slovensko. Netušia. A myslia si, že chodením a lacnými prísľubmi o rušení Benešových dekrétov, o tom, že zavedieme prednosť európskeho práva nad všetkým slovenským právom, si budú získavať ľudí. Jediné, čo robíte, ohrozujete slovenskú suverenitu, slovenskú štátnosť. Ohrozujete usporiadanie vzťahov po druhej svetovej vojne. Ste jedna veľká prázdna fľaša, dokonca aj bez tej etikety. Ďakujem pekne. Pre viac politických konfrontácií a dôležitých tém sledujte náš kanál. Toto bol Politický priestor.